Panna Mária je prostrednícou. Prvý čin, o ktorom nám rozpráva Evanjelium o Najsvätejšej Márii, je jej návšteva u príbuznej Alžbety. Lukášovo Evanjelium 1, 39 až 56. Po vtelení Božieho slova do jej panenského lona vykonala Panna Mária svoj prvý čin prostredníctva. Odobrala sa k svätej Alžbete zaniesť Ježiša do jej domu a rozliať posvedzujúcu milosť do duše Jána Krstiteľa, ktorý bol ešte v materskom lone. Prostredníctvo Najsvätejšej Panny Márie nazval pápež Ján Pavol II materinským prostredníctvom. Toto prostredníctvo je dvojaké, spoluvykupiteľské a prostredníctvo rozdeľovania milostí. Je spoluvykupiteľským prostredníctvom pre spoluprácu Najsvätejšej Panny Márie pri získaní výkupnej milosti. Na Kalvárii bola Najsvätejšia Panna Mária spoluvykupiteľkou, vedľa Ježiša, vykupiteľa, spolupracujúc svojim utrpením na vykúpení ľudského rodu. Je prostredníctvom rozdeľovania milostí pre činnosť Najsvätejšej Panny Márie pri rozdeľovaní výkupnej milosti jednotlivým ľuďom pre ich spásu. Preto sa stala rozdavateľkou všetkých milostí a nazývame ju Matkou Božej milosti. Najsvätejšia Panna Mária ako Matka Ježišova, ako Matka toho, ktorý je celý milosťou, nám skutočne prináša Ježiša a nás privádza k Ježišovi. Preto je prostrednicou medzi nami a Ježišom, medzi dušami a prameňom milosti. Jej úloha prostrednice sa podobá úlohe matky rodiny, ktorá svojou prácou a obetami zasluhuje a získava celý plat otca rodiny, aby ho použila ako najlepšie uzná pre potreby domácnosti. Svätému Maximiliánovi M. Kolbemu tak ležala na srdci táto pravda, že horlivo túžil po jej dogmatickej definícii. Písal, učil, modlil sa a nabádal modliť sa, aby čoskoro prišiel čas slávnostného vyhlásenia Máriinho prostredníctva a spoluvykupiteľstva za článok viery. A svätý Pio z Pietrelčiny, recitujúc každý deň svojich obvyklých 100 ružencov, jasne ukazoval, že všetky milosti pritiahnutia duší z každého kúta sveta, osvietenia, obrátenia, spásy a posvetenia získaval od Božej prostrednice modlitbou posvätného ruženca. Ona nám prináša Ježiša. Ak mzdou hriechu je smrť, list Rimanom 6.23, potom mzdou vykúpenia je život, teda Ježiš, jeho milosť a nadprirodzený život duše. Ja som život. Jánovo Evanjelium 11.25. A je to Panna Mária, ktorá nám prináša Ježiša a odovzdáva nám jeho milosť. Tak ako v dome svätej Alžbety to bola práve ona, čo priniesla Ježišovu posvedzujúcu milosť do duše malého Jána Krstiteľa, ktorý zajasal v lone matky, porovnaj Lukášovo Evanjelium 1.41-44. Panna Mária svojim fiat pri zvestovaní anjela prijala túto úlohu zjednotiť Boha a ľudstvo. Jej nepoškvrnené panenské lono bolo miestom stretnutia a zmierenia medzi Bohom a ľudským rodom. Toto poslanie nebeskej prostrednice bolo Bohom chcené, podľa slávnej vety svätého Bernarda. Boh chce, aby sme všetky milosti mali skrze Máriu. To isté hovorí svätý Bonaventura, svätý Antoníno, svätý Ľudovít Mária Grignon z Montfortu a svätý Alfons Mária Liguri. Potvrdzujú, že Boh zhromaždil všetky vody a nazval ich morom, latinsky mare. Zhromaždil všetky milosti a nazval ich Máriou, latinsky Maria. Najvyšší veľkňazi, učitelia cirkvi a svetci potvrdili túto pravdu, keď ju garantovali ako dedičstvo našej viery. Svätý Leonard z Porto Mauricio, aby otvoril Ježišovi cestu v srdciach veriacich, hovoril vo svojich obsažných a živých kázniach. Zásah, ktorý nespraví ani moja hrôzostrašná kázeň o pekle a o Božom súde, spraví kázeň o mojej drahej matke, Panne Márii. Veľký misionár svätý František Ksaverský dosvedčil, že pohania neprijímali evanjelium, kým im nebola predstavená Panna Mária vedľa Ježiša na kríži. Aj prví pohania, traja mudrci, ktorí prišli z východu hľadať Ježiša, kde ho našli? V náručí mamy. Uvideli dieťa s Máriou, jeho matkou. Matúšovo Evanjelium 2.11.
srdce a krk mystického tela. Bolo povedané, že v mystickom tele Kristovom je Panna Mária srdcom, pretože prenáša krv Božej milosti do všetkých údov Kristovho tela a živo predstavuje tú materinskú lásku, ktorú ako matka vteľuje do lona veľkej rodiny cirkvi. Svätý Pius X nás ďalej učí ešte expresívnejším obrazom, aj keď menej pekným, že ak je Ježiš hlavou mystického tela, potom je Panna Mária krkom úzko spojeným s hlavou a s telom. Nie je rovnosti medzi nimi, pretože krk sa nachádza pod hlavou a nad telom. Panna Mária je podriadená hlave Kristovi a je nadradená telu cirkvi, hoci je vitálne spojená s jedným i s druhým. Ako je krk spojovacím krúžkom medzi hlavou a telom, tak je Panna Mária spojovacím krúžkom, teda prostrednicou, medzi Ježišom a dušami, medzi Kristom, hlavou a cirkvou jeho telom. Preto každý vplyv hlavy na telo, ktorým je cirkev, prechádza nevyhnutne a jedine skrze krk. Svätý Bernardín zo Sieny mohol teda povedať: ona je krkom našej hlavy, skrze ktorý sú všetky duchovné dary odovzdávané mystickému telu. A svätý Pius Pietrelcini sa zveril svojmu duchovnému otcovi, že sa cítil byť blízky a spojený so synom skrze túto matku. V tomto zmysle je jednoduché pochopiť, ako je úcta k Panne Márii morálne nevyhnutná pre osobnú spásu a posvetenie. Ak je pravdou, že bez milosti nie je možné spasiť sa ani sa posvetiť, je potom jasné, že nikto sa nespasí ani neposvetí inak než cez Máriu, ktorá je nevyhnutnou cestou, cez ktorú sa milosť dostáva k jednotlivým dušiam pre ich spásu a posvetenie. To bolo potvrdené aj pápežom Pavlom VI, keď napísal, že Panna Mária aj naďalej plní v nebi svoju úlohu a venuje sa rozvoju Božieho života v jednotlivých dušiach vykúpených ľudí. To je veľmi potešujúca pravda. Nakoniec môžeme s určitosťou povedať, že Panna Mária je cestou Ježiša k nám a je cestou každého človeka k Ježišovi. Svätý Bonaventura nám to potvrdzuje. Ako skrze ňu Boh zostúpil k nám, tak je nevyhnutné, aby sme my skrze ňu vystúpili až k Bohu. Svätý Bonaventura nehovorí len o užitočnosti či vhodnosti mariánskej úcty, ale aj o jej nevyhnutnosti. Preto svätý Alfons hovorieval, že pokiaľ ide o spásu, je zlým znakom, ak chýba mariánska úcta. A svätý Leonard z Porto Mauricio dokonca takto kázaval: je nemožné, aby sa spasil ten, kto nie je ctiteľom Panny Márie. Milosť za milosťou. V skutočnosti potvrdzujú túto potešujúcu pravdu jasným spôsobom, keď zjavujú neohraničené rozšírenie činnosti Najsvätejšej Márie prinášaní Ježiša dušiam a duší k Ježišovi, keď získava a rozdeľuje ľuďom každú milosť akéhokoľvek druhu. Milosti duchovné, časné, telesné, milosti obrátenia, posväcovania a uzdravenia. A čo hovorieval svätý Pius Pietrelcini tým, ktorí mu chceli poďakovať za získané milosti? To Panna Mária ti vyprosila milosť. Choď sa poďakovať Panne Márii. Ja v tom prsty nemám. Svätý Ľudovít Grignon z Montfortu tvrdil, že milosti sú majetkom Panny Márie, ktorá nimi disponuje a dáva komu chce, ako chce a kedy chce. Kto by mohol spočítať, koľkokrát Panna Mária priviedla duše k Ježišovi a otvorila im tak brány posväcujúcej a očisťujúcej milosti? A to bez toho, aby si to duša všimla. Uvedieme len zo pár príkladov. Svätý Camille de Lelis žil od mladosti ako darebák, avšak ktorýsi deň pri ceste späť zo San Giovanni Rotondo akoby vnútorným osvietením ohromený videl úbohý stav svojej duše. Tak veľmi sa naľakal, že padol na kolena a po dlhý čas nahlas nariekal: ja nešťastník, ja úbožiak, prečo som prv nepoznal Pána, prečo som bol taký hluchý na jeho volania? Niekoľko hodín ostal akoby mimo seba, pohrúžený do očisťujúceho plaču ľútosti. Keď pochopil nevýslovnú hodnotu tohto vrúcneho pokánia, chcel pochopiť, prečo v ten deň dostal takú obrovskú milosť. Na to si spomenul, že to bol 2. február, deň zvlášť zasvetený sviatku očisťovania Panny Márie. Zvolal vtedy, dnes je 2. február, sviatok očisťovania Panny Márie.
Teraz už viem, kto mi vyprosil takú veľkú milosť. Svätý František Saleský ako mladík prechádzal vnútornou búrkou, ktorá ho ničila morálne i fyzicky. Ktorý si deň sa v kaplnke Panny Márie obrátil k Matke milosrdenstiev takmer so zúfaním a pomodlil sa memorare svätého Bernarda. Účinok tejto modlitby bol okamžitý. Svätý bol odrazu vyslobodený zo skúšky a ponorený do nevýslovného pokoja, ktorý už nikdy nestratil. Svätý Gabriel od bolestnej matky, bystrý a galantný mladík zo Spoleta, hoci si vždy zachoval morálnu integritu, ostával hluchý voči impulzom milosti, ktorá ho nabádala mieriť vyššie. Avšak ktorý si deň počas procesie s obrazom Panny Márie sa jeho oči stretli s očami Panny Márie a zreteľne začul tieto slová: František, František, svet nie je pre teba, čaká ťa rehoľa. Tu sa rozhodol bez ďalšieho váhania zatiahnuť na hlbinu a za niekoľko rokov sa stal svätým. Každé dobro pochádza od nej. Ak je to takto, potom namiesto toho, aby sme sa čudovali nad tými veriacimi, ktorí sa často utiekajú k Márii, mali by sme sa čudovať a rmútiť nad tými, ktorí tak nerobia. Božia myšlienka je jasná. Každá milosť k nám prichádza od Krista cez Máriu. Každá milosť, malá alebo veľká. Celá nadprirodzená ekonómia je v srdci Panny Márie. Duch Svätý zostúpi na teba. Lukášovo Evangelium 1.35. Niet udelenia milosti, ktoré by nezáviselo od nej. Boh chcel, aby tak ako prvá žena, Eva, priniesla na ľudstvo hriech, iná žena, Mária, priniesla celému ľudstvu milosť. Práve preto môžeme pochopiť múdrosť svätých, ktorí sa utiekali k Márii v každej činnosti a zverovali jej vykonávanie všetkých povinností, podujatí, jednoducho všetkého. Obracajme sa k Matke Božej milosti, aby sme si vo všetkom zabezpečili prítomnosť milosti. Keď svätý páter Pio zostupoval každodenne spovedať, prvnež prišiel k spovednici, prechádzal popri obraze nepoškvrnenej, pred ktorým sa na niekoľko chvíľ zastavil a pomodlil. Bolo evidentné, že zveroval Panne Márii spovede, ktoré mal počúvať, a vyprosoval hojnosť milostí. Hojné ovocie jeho kňazskej služby bolo konkrétnou odpoveďou na jeho modlitbu. Preto by sme mali dobre pochopiť drahocennosť zbožnej praktiky pomodliť sa zdravás Mária pred vykonaním akejkoľvek všednej či mimoriadnej činnosti. Zdravás Mária, ktoré recitujeme pred štúdiom alebo prácou, pred kázňou, skúškou, cestou, chirurgickým zákrokom, pred jedením alebo pred odpočinkom, je garanciou milosti, ktorá pozdvihuje a posvedzuje danú činnosť. Aj napriek tomu sa dnes, žiaľ, touto zbožnou praktikou pohŕda, rovnako ako tomu bolo aj v iných dobách. Avšak teologické odôvodnenie, ktoré podporuje túto praktiku, nemôže byť napadnuté ani výhovorkami tých, ktorí by chceli nahradiť zdravás Mária inou modlitbou. Ak milosť dobrej činnosti prichádza od Panny Márie, nie je vhodné prosiť Pannu Máriu priamo. Na to vlastne slúži zdravás Mária alebo iná mariánska modlitba. Blahoslavený Contardo Ferrini si dal vznešené životné predsavzatie. Pred každým rozhovorom sa odporúčim Božej Matke jedným zdravasom, takisto pred jedením. Svätý Gabriel od bolestnej matky sa pri vstupovaní a vychádzaní z cely modlil na kolenách jeden zdravás Mária. Prosil tým Pannu Máriu o požehnanie a zveroval jej to, čo sa chystal urobiť. A mnohí svätí robili tak pri každej činnosti. Zvlášť vo chvíľach nebezpečenstva by nikdy nemalo chýbať naše utiekanie sa k Panne Márii. Svätý Peter Julian Eymard mal predsavzatie modliť sa zdravás Mária v každom pokušení. Pomoc nebeskej matky je istá, ak sa k nej obraciame. Svätý Alfons hovorí, že ak je niekto v pochybnostiach, či padol do hriechu, ale modlil sa pritom k Panne Márii počas nebezpečenstva, môže sa pokladať za zachráneného od pádu. Zverujme sa každú hodinu a každú chvíľu Matke milosti a nedovoľme, aby sa mohla sťažovať, ako nám o tom hovorí svätá Katarína Labouré, že má ruky plné milostí, aby nám ich dala, ale my ich nechceme alebo o ne neprosíme. Stačí pritom spomenúť Lurdy, aby sme sa presvedčili,
že Panna Mária je skutočne matkou všetkých milostí, je nebeskou správkyňou pokladov, je kráľovskou rozdávateľkou každej duchovnej či časnej milosti. Preto sa k nej musíme utiekať s vierou a dôverou. Ona má pre nás otvorené srdce. Hovorí nám o tom aj cirkev, keď slová inšpirovaného textu aplikuje na jej prostredníctvo. Pristúpme teda s dôverou k trónu milosti, aby sme našli milosrdenstvo a obsiahli milosť a pomoc v našich potrebách. List Hebrejom 4.16. Preto svätá Margita Mária Alacoque nechcela nikdy o nič prosiť Pána Ježiša, iba cez Božiu Matku a prostrednicu. A svätý Kajetán tvrdil: môžeme prosiť Pána o akúkoľvek milosť, ale nemôžeme ju obsiahnuť inak než prostredníctvom Panny Márie. Vychovávateľka svätých. Najkrajšie a najcennejšie milosti, ktoré Panna Mária rada dáva svojim synom a dcéram, sú nepochybne milosti posväcovania. Svätý Albert Veľký napísal: blahoslavená Panna priťahuje hriešnikov, osvecuje kajúcnikov a vedie nevinných. Avšak jej najvyššou a najláskavejšou vášňou je formovať svätých, pretvárať ľudí na obraz svojho syna, ktorý je jediným záujmom jej bytia. Iba ona nás môže urobiť podobnými jej synovi. Svätý Bernard Siensky písal, že duša sa stáva dokonalou iba cez Máriu. Inak to nemôže byť. Tak ako matka stojí blízko svojho dieťaťa od jeho narodenia až po zrelosť a osamostatnenie sa, tak Panna Mária formuje každého svätého, ktorého ona vychováva od narodenia až po mieru plného Kristovho veku. List Efežanom 4.13. Je mamou, ktorá sa stará o deti v každej fáze rastu s predpokladom, že sú poddajní jej materinskej starostlivosti. Posväcovanie je dielom milosti. Panna Mária je matkou Božej milosti. Je prostrednicou všetkých milostí. Je snúbenicou Ducha Svätého, posvetiteľa. Posvetenie je teda dielom jej nepoškvrnených rúk, ktoré sú plné Ježiša, je dielom jej srdca, ktoré je plné Ducha Svätého. Panna Mária je nebeskou rastlinou, z ktorej vzišla biela ruža, ktorou je Pán Ježiš so všetkými svätými v nebi. Môžeme povedať, hovorí svätý Maximilián M. Kolbe, že všetci svätí sú dielom Najsvätejšej Panny a zvláštna úcta k nej je ich spoločnou charakteristikou. Svätá Terézia od Ježiša, kráľovná mystiky, z vlastnej skúsenosti pozorhodne opísala cestu dokonalosti duše až po najvyšší vrchol svetosti. Ubezpečuje nás, že prítomnosť Panny Márie nikdy nechýba vo všetkých fázach duchovného života. Serafínka Karmelu dosvedčuje, že jej posväcovanie sa začalo, keď sa odovzdala Márii. Bez prestania pokračovalo s Máriinou pomocou vo fázach očisťovania, krok za krokom, ako duša prenikala do vnútorného hradu, a to až do jeho stredu, v ktorom sídli Boh. Prítomnosť Panny Márie je nevyhnutná pri prekonávaní zápasov, ktoré nás čakajú, zvlášť pre získanie pokory nevyhnutnej na prekročenie úzkej brány svätej modlitby. Je to Panna Mária, ktorá sprevádza duše svojimi milosťami až ku kontemplácii, privádza k mystickému zjednoteniu a napomáha dosiahnuť pretvorenie, uskutočňujúc tak dokonalé zjednotenie sa s Ježišom. Avšak vieme, že najvyššie prejavy mystického života ako stigmatizácia, stravovanie sa láskou v lone Najsvätejšej Trojice, ako u svätej Kataríny Sienskej, svätej Veroniky Giuliani a svätej Gemy Galgany, a duchovné manželstvo sa uskutočňujú cez prostredníctvo a s materinskou pomocou Panny Márie. Prečo? Pretože celá dokonalosť duší je obsiahnutá Márii, v najsvätejšom poklade každej svetosti. Svätý Ondrej Kretenze, príbytku celej Trojice nádobe svetosti, svätý Bonaventura. Vyslobodzuje z očistca. Panna Mária je prostrednícou aj pre očisťujúce sa duše. Ona sama zjavila svätej Brigite, že jej prostredníctvo sa rozširuje až do očistca a milosť vyslobodenia duší z očistcových múk vychádza z jej materinského srdca a z jej rúk prostrednice. Táto náuka je podporovaná veľkými svätcami a učiteľmi cirkvi, napríklad svätým Petrom Damianim, svätým Bonaventúrom,
svätým Bernardínom Sienským, svätým Františkom Saleským či svätým Alfonzom z Ligury. Svätý Bernardín napríklad nazýva Najsvätejšiu Pannu Máriu splnomocnenkyňa očistca, teda tou, ktorá má vo svojich rukách všetku moc vyslobodiť toho, koho chce. Preto modlitba, ktorou sa na ňu obraciame za duše v očistci, je pre ne veľkou nádejou a skutočne im urýchľuje vyslobodenie. Svätá Terézia od Ježiša mala raz počas modlitby svätého Ruženca videnie očistca. Videla, že každým zdravasom dostávali očisťujúce sa duše z pršku najsviežejšej vody, ktorá ich občerstvovala v plamenných mukách. Zvlášť svätý Ruženec je účinnou modlitbou pre očisťujúce sa duše. Samotná Panna Mária dala tento prísľub útechy blahoslavenému Alanovi. Udelím milosti a požehnania tým, ktorí sú počas ich pobytu na zemi oddaní svätému Ružencu a po smrti pre ne získam veľkú útechu. Každý deň vyslobodzujem z očistca veľký počet týchto duší a privádzam ich do nebeskej vlasti. Mal pravdu svätý Alfons, keď vrúcne odporúčal: ak chceme pomôcť dušiam v očistci, pomodlíme sa za ne Ruženec, ktorý im prináša veľkú úľavu. V živote svätého Pompília Piroty zas čítame, že svätec recitoval Ruženec s dušami v očistci, ktoré mu nahlas odpovedali, ukazujúc mu, akú veľkú útechu pritom zažívali. Aj my využíme túto modlitbu, aby sme uľavili očisťujúcim sa dušiam a získali im tak vytúžené vyslobodenie. Svätý Pio z Pietrelčiny raz daroval Ruženec jednej osobe a povedal: darujem ti poklad, snaž sa z neho vyťažiť, vyprázdnime očistec. Tento poklad je taký drahocenný a stojí tak málo mať ho. Zvlášť na mariánske sviatky a v soboty udeľuje Panna Mária mnohé milosti vyslobodenia duší z očistca. Svätý Peter Damiani, svätý Ildefons a svätá Františka Rímska nás uisťujú, že zvlášť na sviatok Nanebovzatia Panny Márie vystupuje veľký počet duší z očistca do neba, aby nebeskej kráľovnej slávnostne robili sprievod novej slávy. Nakoniec je spravodlivé veriť, že aj v očistci bude mať Panna Mária záľubu práve vo svojich ctiteľoch. Blahoslavenému Alanovi svätá Panna povedala: ja som matka duší v očistci a zmiernené tresty mojich každú hodinu sú skrze moje modlitby ctiteľov. Môžeme si predstaviť, akou útechou bude pre jej ctiteľov uzrieť sladkú mamu v tých miestach trestov. Kam ona prichádza, tam prichádza hojnosť milostí. Očisťujúce sa duše čakajú od nej materinské prostredníctvo, ktoré ich z tých bolestí vyslobodí a prenesie ich do neba.